Ahojte. V dnešnom dieli sme sa rozhodli preskúmať kaštiel v Hajnej Novej Vsi. V roku 1609 ho nechal vybudovať Tomáš Vyskelený. Prestriedalo sa tu zo pár vlastníkov až do roku 1966, kedy sa budova bývalého pánstva premenila na osobitnú školu internátnu. Pre školu však bolo ťažké udržiavať kaštiel aj s parkom, preto ho v roku 2003 predali súkromnému majiteľovi. Avšak tu vznikol problém. Došlo ku porušeniu zákona, čo malo za následok, že jeho predaj bol neplatný. Kaštiel je v súčasnosti v dezolátnom stave a chátra. Ľudia, dostali sme sa sem. Bolo to síce čosi ťažšie, ale sme tu. Pozerajte sa na to. To počasie je masaker. Nechcem moc kričať, pretože okolo komplexu chodia ľudia. A nechcem, aby na nás si zavolal policajtov alebo niečo. Pretože 3/4 vchodov do tejto budovy je zamurovaných. Až na jeden. Jo, takže ideme na to. Môžete vidieť, že všetko tu je v devastovanom stave. Tu sa to už prepadlo. Ako môžete vidieť, je to celkom dosť už nestabilné. Kokos, to je masaker. Sú ešte stále poistky, ističe. Možno sa ide na to pozrieť. To? Poďme si hľadali tá druhá. Jedna je toto? Jedna. Nie sú dve. Áno, sú dve. Jedna je. Áno, to je ona. Tam sa nedostaneme. To je popadnané. Dobre, poď. To je jedna. Poď. Poď. To vyzerá dosť extrémne. Akože tie schody vyzerajú, počkaj. Ako to vyzerá? Masaker. Hej? Akože tým schodom, počkaj. Kámo, daj si toho. Ty koľ? Kámo, to možno vydrží. Dobre, idem späť, kámo, celé schodisko sa pohlo. Idem za ten telefón na to schodisko, na tú sedačku, či tam je, hej? Tak ti počkám to.
Počkaj. To, že ľudia neskutočne skrytko. To sa deje. Neskutočne hlboké stavy. To sa to podľa. A je to chladno, už to cítim, je to chladno. Daj si masku, skúsi nám. Čo ja dám 10 stupňov. Je to pevné? Nie, nikto sa môže robiť. Čak. Toto vyzerá ako keby nejaká Pivnica? je to pivnica, ale je tu taká kemra. No, som si, že bude väčšie. Jako? Že som mal dneska leg day. To má baterka prejebila, ty kokos. Tak pokles teploty tu je tak o 10 stupňov minimálne. Čo je tam? Kde? Tu vidíš tie topánky. Aha, tu. Jasne. Čo tu je ešte? To je nádoba od hajzla? Topánky. Starý televízor. To bola asi nejaká miestnosť, kde nechávali veci, alebo ja neviem, kde dávali bordel. I don't know. OK. Čo to je? Rukavice sú u mňa v batohu, keby si chcel. Ďalšie veci. Práca tajomníka závodného. Čo tam je? Čo je tu? To bol zase nejaký video. The fuck? Baby born. Môžete vidieť, tak je to také podpivničené, ale je to obrovské. Je to strašne takové na ľudia, ak ste sa delali nejaké staré filmy historické alebo niečo také, tak je to Čo to je tam vzadu? Tu nič. Ba. To je potišie radšej. Ale neby si padla, vieš, obližoval by si. Nie. To som si pokúšal prebiť.
Čo to není? Tak to nepečko musí ísť. Ešte viac sa tu skálu určite. Ale zem aj spríjem. Akože je to lepšie ako vonku, to je spárno. Takže ideme ľudia z toho udiaľ to teda von. Ale toto je tej. Dobre. Dobre, tam vidíme hviečka, tam nebude cvička sfotnutá. Prišli sme pre EVP zariadenie. Ale si tak Tam pôjdem naspäť. Hm? 10 minút. Oni asi 10 minút počúvajú, som na tým. 10 minút budeš doma počúvať. Dobre, zásni to, ideme. Tu je strašná akustika. Hnusná. Tak čo chceš? To počuješ, ale? Také, mne to prechádza na hlavou ten zvuk. Toto som ešte pozrel, tak vidíte. Môžem spraviť? What the fuck is that shit? Keby tu teraz počujete plakať malé dieťa, to je bolo celkom super, nie? Ešte raz. Ja som bol pod tebou. Ale aj tam do tej miestnosti. Konečne baterku. Rozhodná skriňa. Príjemne. Ty, tu je ešte. Ale akože, kamaško, ako nechcem nič hovoriť, ale ešte je to celkom zachovalé, vieš? Kedy už sú povyťahované veci. No, nechytať sa dá. No to by sme možno zablesli. No to asi nie. Aby sme tu užili na... Poď sa. Ľudia, pozrite sa. To sú všetko knihy. Karta. Knihy. Drevo. Je tu zachovaný ten barokový štýl. A vonku hrmí. Ale tieto knihy sú super. Krp. Tam je ešte nejaká stará linka. Nezvratnáčna. Ešte vidieť, tu sú ďalšie knihy. Poďme sa pozrieť, čo čítali. Theodor Dreiser. Pepsi? Určite vtedy mali Pepsi. Netleskať. Samo. Ľudia, tu je všade sklo. Takže to opatrne. Tu sa fajne pilo. Tu masaker. Skriňa, ale nazadu je nejaká miestnosť. Hej, Je to na vstup do toho. ticho. Stále nabité ešte. S najväčšou pravdepodobnosťou sa mi vybíja baterka. A tak ešte svieti. Ale je to tu. Akože toto už sú, je tu veľa vecí. Čo to čítaš? Školský rok. Aký je to rok 1975? A tu písala O čom? tie denníky, vieš, čo sa píšu? Denník?
Učiteľský. Ty než chodíš ty mongol? Učiteľský denník. Pozemíte tam. To písal niekto. Takto tam bolo. 1976. Z 1976 denník, ja som si svoj nikdy nezaložil. Z 1975 denník. 1975. Bude začína pršať. Oh shit. Takže... No poďme pomaly, počítajte Takže smerom. čo ste zatiaľ? Vidíme sa. Ja neviem, na čom stojím teraz, ale ako by som zhodnotil celý tento komplex, toto miesto, Hajna pod Moravou, jak sa to? Hajna pod Moravou, Hajna Nová Ves. Hajna Nová Ves. Prístup sem je taký, že jak sa sem človek rozhodne ísť, tak obehneš to 30 krát, pokiaľ nájdeš to miesto, kde sa sem dostal podľa mňa každý jeden. To sa ešte dnes príde. Čo sa týka atmosféry, tak najviac po mne zanechali také zvláštne pocity, napríklad ten denník, čo sme našli. Alebo tie knihy, že tie veci majú taký ten starý, to je dosť. No a takisto aj tieto dvere, ktoré ma tu strašia. Je to asi v štádiu nejakej rekonštrukcie, alebo ja neviem, lebo je tu strašne veľa tehiel, strašne veľa vchodov je zamurovaných, čiže zabezpečujú to voči tomu, aby sa sem ľudia nedostali. My sme sa sem dostali. Má tu veľmi pekný architektúra je fajn, všetko tu padá. Tam som si mazal vzadu, pri takej veži, zábery, lebo nemal som proste už miesto na natáčanie. A som počul, pracuje tá stránka. Teraz už len čakáme. Čakáme, kedy prestane pršať, aby sme mohli toto vypadnúť viac preč. Posledný záber bol nepoužiteľný, takže mám to dohrať tu. Búrka stále pretrvávala, stupňovala sa, blízkalo sa, hrmelo. A nakoniec sme sa rozhodli, že musíme odtiaľ odísť, lebo už to tam bolo také, že ja som stál v miestnosti, predo mnou boli vlastne obidvaja a ja sa na nich pozerám a z boku som mal pocit, ako keby niečo ku mne kráča. Hovorím si, OK, what the fuck? Čo je, to je zvláštne. A povedal som si, že dobre, je čas odísť. Takže sme sa zobrali, prešli sme nejako tým miestom, ktorým sme sa tam dostali. Boli sme totálne špinaví, pretože tam bolo napršané a my sme to museli nejako podliezať. A totálne sme zmokli. Dostali sme sa do auta, totálne mokrí a vlastne tým sme zakončili tento urbex. Pokiaľ ste to dopozerali až sem a video sa vám páčilo, určite nezabudnite hodiť like a odber. A vidíme sa pri ďalšom videu. A týmto sa vlastne s vami lúči pravda. Takže sa majte, ahojte.